Ahojte pri novom videu. Dneska vám ukážem, ako sa mám obliekať. To síce obyčajné video, ale nič iného mi nenapadlo. Tak uvidíte, ako to bude. Toto nie som vôbec ja. Jedna kabelka, druhá kabelka, šála. To by som povedala, že to je ako tatino. Dve kabelky a jedna šála. Och môj Bože! Teraz by som povedala, že som taká moja mamina. Jedna kabelka, sukňa, jedna noha skrytá, druhá noha nie. Nejaké balerinky. Och môj Bože! Toto je obyčajné, ale aj ideálne. Takže, toto je všetko z tohto videa. Ja sa s vami lúčim. Vaša super ségra Vikčapugi.